Tak už sme v hre. Nejaký fun obi easy. Aj nám to ukazuje šipky, že kam máme ísť. Toto je druhý level, na ktorý ideme. Pozor, tu musíme skákať. Čo nám tu vyskočí? Ach, umerali sme. Tak, to nieko otočil. Konečne. Počkať. Jaj, my máme skákať, lebo zomarieme. Schody miznú. Zatiaľ to je ľahké. Sme na stage, neviem. 4 z 52. Zvláštne. Zase nám tu niečo vyskočilo za Robux. Zase. Čo nám to tu vyskakuje? Neznášam. Ježiš, zase to mysne. No to iba niektoré. Hej, však toto si idem dať. No tak, nezabudnite na toto dať video, like a odber, ako vždy. No ty poď, musíme ísť. Čšt. Ach ty, no. Rýchlo sa Nič. vyleč, aby sme Dobre. tam boli 10 minút a rozprávali sa o